Máme také drobné pikošky, že my budeme šetriť, až budeme hovoriť, ako hovoril klasík, upadli vnútro docela umžel, takže to úplne uštudujeme. My budeme ekonomiť. No a potom budeme mať deficit verejného sektora pod 3%, a všetci budú jasať, akorát budeme strepačení v prdane. Druhá vec. Keby sme priznali tézu, že za posledných 30 rokov sa reálne príjmy drvej väčšiny obyvateľov na planete nezvýšili a úvahu upravuje iba 200 miliónov zbohatnutých Číňanov, ktorí sú však ináč bohatí ako Američania, tak by ste potom zistili zaujímavú vec, kam zmizli tie obrovské nárasty produktivity, ziskov, obchodu a ostatných vecí. Aby som dodržal time-out, skončím krásnym konštatovaním. Všetci viete, že prvý priebežný penzijný pilier je neudržateľný. Lebo klesá počet ľudí v produktívnom veku a narastá počet ľudí v poproduktívnom, ktorí dávno mali byť vyriešení polyneským spôsobom. Poznáte polyneský spôsob. Palma, ľudia vylezú na palmu, dôchodcovia dole, silní kývajú palmu. Dôchodca spadne, nepotrebuje dôchodok. Dôchodca nespadne, tiež nepotrebuje dôchodok. Ak spadne, tiež. Problém je v inom. Ak platí, že každá nová generácia technológií zvyšuje produktivitu o 20 až 25%, malo by sa to premietnúť do rastu miest. Ak sa to premiestí do rastu miest, znamená, že nie je dôležitý počet platiteľov, ale objem vyplatených miest. Ak objem vyplatených miest, z väčšieho objemu vyplatených miest ľahko zasabiť dnešných dôchodcov aj vaše budúce dôchodkové úspory. A neplatí to v jedinom prípade. Pokiaľ rast miest vôbec nekompenzuje rast zisku a zostane na úrovni pôvodnej výšky. A to je to zistenie amerického ministerstva práce, amerického ministerstva financií, že reálny príjem americkej domácnosti v roku 2009 bol menší ako v roku 1973, hoci výsledky najnižšie. No a samozrejme potom je posledná otázka. Budú do nás hustiť vrchom spodom, že žijeme na dlh. Ja sa vás pýtam, kto žije na dlh? Vy? Asi máte buď žiadne peniaze a dlhy, alebo ste potichu uliali miliardy, ale žijete z toho, že ste tzv. Chudobní. Pretože jedna zásadná vec, ktorá sa týka infraštruktúry spoločnosti a všetkého, o čom sa dneska bavíme a budeme baviť aj zajtra. Ak zmizne stredná trieda, zostane 5% superbohatých a všetci ostatní chudobní, tento spoločenský model založený na spotrebe neprežije. A môžeme tomu hovoriť akokoľvek substitučný mechanizmus a tak ďalej. Jo, u toho internetu. Keď je to tak substitučné, tak sa spýtam, prečo americká vláda neodovzdá kľudne tých 7 kľúčových serverov OSN pod ich správ. Alebo chcete naozaj si myslieť, že Google robí Deep Street, preto aby ste si našli na nete, kde budete dovolenkovať? A že akým spôsobom môžete kontrolovať váš pohyb, váš krvný tek, výšku vášho účtu, spôsob, čo ste platili, čo ste kupovali, kam ste išli na dovolenku, koľko ste boli s milenkou, v ktorom hoteli. Ale to je v rámci demokracie zastupiteľné alebo nezastupiteľné. Takže prosím vás, naozaj, omlúvam sa, ale jeden z najväčších svinstiev, ktorý je páchaný na vede, je v tom, že nás dovedie do vzťahu asi, v ktorom každý vedec sa hrabe v takto malom políčku. Takto sekvenovaný, salámovo rozdelené. A nedaj Bože, aby videl prierezovo, hranične, a videl to, čo mu hovoríme, mechanizmus fungovania. Je tu pán profesor Čič, takže rád použijem našu obľúbenú frázu. Kauzálny nexus. Áno, to je to, čo nesmieme vedieť. Nesmieme vidieť súvislosti, vzťahy, väzby, mechanizmy. No a potom sa budeme vzrušovať nad tým, že či nám mzda zrástla, či nám mzda poklesla, či sme dali do eurovalu 600 miliónov alebo 800 miliónov. A či Slovensko hrdie vyhlási, že má 3,1% a bude to najvyšší rast v Európskej únii. Drobne poznamenáva, profesorka Winterová na čele medzinárodného tímu dokázala, že chybovosť výpočtu národného HDP medzi 10 až 40%, pretože nepoznáme finančné transfery transnacionálnej korporácií, použitie transkorporátnych cien, medzinárodné zúčtovanie výsledkov obchodných operácií.
Všetci budeme zrušiť na 3,1% rastu slovenského HDP. Ďakujem za pozornosť. HDP. Hele, ďalší bod. Ďakujem. Rada venovala trochu onkologickým ochoreniam. Je tu viacero expertov, ktorí možno budú vnímať tento príspevok ako dosť zjednodušený, ale práve pre načrtnutie takých najdôležitejších rysov som volila túto formu. Takže ak hovoríme o rakovine, tak samozrejme ide o celý súbor rôznych ochorení, kde sú možno stovky rôznych diagnóz a kde tá rôznorodosť a variabilita sa ešte líši od pacienta k pacientovi, pretože každý z nás má iné rodinné zázemie, inú imunitu, iné genetické pozadie a ovplyvňuje každého z nás množstvo vecí. Čiže rakovina je naozaj komplexné ochorenie, na ktoré sa nedá nájsť jednoduché riešenie. A je to aj veľmi vážne ochorenie, týmto USBčkom, veľmi vážne ochorenie, keďže, ako vidíte, je hlavnou príčinou úmrtí v celosvetovom meradle a v roku 2008 bolo dokumentovaných 7,6 milióna úmrtí z dôvodu rakoviny, čo je celkovo 13% celkového počtu úmrtí v tomto roku. Máte tu aj uvedené najfrekventovanejšie nádory pľúc, žalúdka, pečenia hrubého čreva a samozrejme ich výskyt sa líši u mužov a žien. A čo je neblahý dopad tohto ochorenia, ktorý má teda rôzne sociálne aj ekonomické stránky a ešte teda mnohé iné, je aj to, že bude stále výskyt tohto ochorenia narastať, alebo týchto ochorení narastať, a až v roku 2030 dosiahne skoro dvojnásobok stavu z roku 2008. Čiže je to komplex chorôb, ktorý si zaslúhuje našu pozornosť a ako uvidíte, okolo neho je množstvo problémov, ktoré sú viac alebo menej riešiteľné. Samozrejme k tomu, že sa rakovina vyskytuje v čoraz väčšom počte a že na ňu ľudia čoraz častejšie umierajú, je dopadom rôznych zmien v spoločnosti. Sú to jednak demografické zmeny, starnutie obyvateľstva. To je nám všetkým známy fakt, že u starších ľudí sa výskyt rakoviny zvyšuje a to budem dokumentovať aj nejakými grafmi. Takisto s tým súvisia zmeny v životnom štýle. Vieme, že žijeme prirýchlo, máme množstvo stresov, máme inú skladbu a kvalitu potravín. Takisto sa mení aj naše životné prostredie, množstvo priemyslu alebo hustota, denzita priemyslu, spôsob výroby, nové technológie, ktoré v súčasnej miere dosť závisia na rôznych chemických reakciách, čiže sú to rôzne chemické látky, ktoré znečistujú naše prostredie. To všetko vlastne ovplyvňuje ako civilizačný vplyv výskyt týchto ochorení. No a zároveň samozrejme treba priznať, že kým v minulosti tá evidencia nádorových chorôb nebola taká dôkladná, tak dnes už máme skoršiu detekciu, máme lepšiu detekciu pacientov, čiže zdanlivo tento počet pacientov s nádorovými chorobami narastá. Tak tu je jedna z ukážok, kde sa vlastne hodnotil výskyt rakoviny pľúc u ľudí, ktorí boli narodení medzi rokmi 1920 až 1960 v rôznych vekových kategóriách s rôznym odstupom a vidíte, že naozaj u starších ľudí výskyt nádorových ochorení, výskyt rakoviny pľúc sa zvýšil. A vidieť aj veľmi pekne jedna z vecí, o ktorej budem hovoriť neskôr, a to je vlastne, akým spôsobom sami dokážeme predchádzať alebo znižovať riziko výskytu rakoviny, a to je napríklad tým, že prestaneme fajčiť, čiže vrchol fajčenia u ľudí narodených okolo roku 1935 v tomto období naozaj potom viedol, teda pokles vo fajčení viedol aj pokles vo výskyte týchto chorôb. Ako som spomínala, existuje rozdiel medzi výskytom rakoviny u žien a u mužov, je to známy fakt, je to veľmi podobné ako s kardiovaskulárnymi chorobami, oveľa väčšiu záťaž majú muži, vidíte, že skoro dvojnásobok mužov umiera z dôvodu rakoviny oproti ženám. Určite to súvisí aj s mnohými inými faktormi a samozrejme mení sa aj skladba nádorov. Vidíme, že u oboch pohlaví pľucné
nádory vedú, ale už na druhom mieste sú nádory prsníka u žien, nádory prostaty u mužov, čo je pochopiteľné, samozrejme. Čo je veľmi zaujímavé a ja teda rada používam tento príklad, aj keď prednášam študentom nejaké základné princípy z tejto oblasti, ako veľmi naozaj životné prostredie ovplyvňuje výskyt nádorových ochorení. Štúdia, ktorá sa zaoberala výskytom alebo rizikom výskytu nádorov žalúdka, pečenia a hrubého čreva u Japoncov, ukázala, že keď títo Japonci žili vo svojom pôvodnom prostredí, kde je veľmi intenzívny, najmä rybársky priemysel, a kde teda aj tie priemyselné zóny zasahujú, sú v prímorských oblastiach a teda mnohé splodiny sa akumulujú napríklad v rybách, ktoré sa vo vysokej miere požívajú, tak u týchto Japoncov je veľmi vysoké riziko výskytu nádorov žalúdka a pečenie. A vidíte ale, že keď títo Japonci sa presťahovali do Kalifornie, teda po emigrácii do Spojených štátov, už v prvej generácii toto riziko bolo znížené a v druhej generácii bolo ešte viac znížené a približovalo sa vlastne riziku výskytu týchto ochorení u tých pôvodných alebo u tých Kaliforničanov, ktorí tam boli usadení už dlhodobo. To jednoznačne ukazuje na to, že životné prostredie, životné návyky veľmi výrazne ovplyvňujú výskyt rakoviny. Opačný trend ovšem sa pozoroval pri nádoroch hrubého čreva, kde vlastne v Japonsku toto riziko nie je vysoké, ale postupne sa zvyšovalo po presťahovaní, po emigrácii do Kalifornie. Čiže toto je jedna z epidemiologických štúdií, ktorá potvrdzuje, že spôsob, akým žijeme a prostredie, v ktorom žijeme, veľmi silno ovplyvňuje výskyt rakoviny. Samozrejme sú tu aj rôzne iné faktory rasové, etnické. V Európe vidíte, keď sa označia zóny alebo oblasti podľa výskytu rakoviny, podľa počtu úmrtí na 100 000 obyvateľov, tak vidíme, že Slovensko patrí nie do celkom najhoršej, ale do tej druhej najhoršej kategórie regiónov, možno s výnimkou Bratislavy, čo pravdepodobne súvisí s tým, že je tam koncentrovanejšia a lepšia zdravotnícka starostlivosť, rýchlejšia reakcia na problémy práve s týmto ochorením, možno vyššia erudícia, nechcem teda nikoho sa dotknúť. Ale jednoznačne nepatríme k krajinám, kde sú tieto problémy ľahko riešiteľné, čo pravdepodobne súvisí aj s organizáciou, manažmentom, logistikou v našom zdravotníctve, o čom bude neskôr hovoriť profesor Lábaš. Tu veľmi pekne tiež vidieť trendy v mortalite u žien a u mužov. Vidíme, že u mužov v krajinách Európskej únie je oveľa vyšší výskyt rakovinových ochorení ako u žien. No a ešte posledný z takýchto obrázkov, kde vidíme, že Slovensko napríklad u pľucných nádorov je v strede medzi krajinami sveta a u nádoru prsníka takisto v tej nižšej polovici. Takže tá naša situácia nie je celkom ideálna. Čo je dôležité poznať, si vlastne etiológia rakovinových ochorení a faktory, ktoré dokážeme vlastne ovplyvniť, aby sme obmedzili výskyt týchto ochorení alebo zlepšili priebeh. Čiže vieme o tom, že asi 20% nádorových chorôb, k 20% nádorových chorôb prispievajú vírusy. Sú to najmä vírusy hepatitidy B a C a vírusy ľudských papilomavírusov, ľudské papilomavírusy. Vieme, že voči týmto vírusom existujú vakcíny, čiže toto je jedna z možností, ako môžeme vlastne zasahovať do šírenia sa tej rakovinovej epidémie, ako sa tomu niekedy hovorí. Čo je veľmi dôležité vedieť, väčšina nádorových chorôb sa vyskytuje v krajinách, ktoré sú chudobné alebo stredne bohaté, nie v tých bohatších krajinách. Hoci Slovensko nie je na tom až tak dobre, napriek tomu, že ho štatistiky zaradujú medzi krajiny s vysokým príjmom, medzi high income countries, čiže patríme k tým bohatším, ak sa to tak vezme. No ale možno pre nás ako pre ľudí, ale aj pre ekonómov a prognostikov je dôležité vedieť, že asi 30% nádorových ochorení je spôsobený rôznymi faktormi, ktoré sme schopní zmeniť, ak chceme. Čiže sú to
Hlavné rizikové faktory: obezita, nízka spotreba ovocia a zeleniny, absencia fyzickej aktivity, fajčenie a nadmerné požívanie alkoholu